Šéfka, 200 eur. Dajte mi sadu nástrčných kľúčov. 200 eur? Použil si vôbec všetky náradia v tomto kufríku? Hej, potreboval som len jednu sadu. O tom to nevieš. Tému má teraz bleskovú akciu. 151 dielna sada náradia za 0 eur. 0 eur. Je to pravda. Samozrejme, táto sada je vyrobená z chromvanádiovej ocele. Má všetky veľkosti, nástavce, skrutkovače, dvojité očkové kľúče. Račne sú robustné so 72 zubami pre presnú prácu. Perfektné pre akúkoľvek opravu. 151 dielov. Všetko, čo potrebuješ na opravy. Povedzte mi, ako ju získať. Je to jednoduché. Stačí kliknúť na video a stiahnuť tému a môžeš